Dobry dzień. Generalnie oczywiście. Ja sam bym chciała prezentować własne urządzenie otoczenie filmu. Chyba mam parę dni, na które zahaniamy pieniądze, uczucie. Cash. A... za zahraniczy nie chcesz. Nie wiem, czy zrobicie to, ale wszystko w Czechach, ale byłem radzi. A vlastne ten film je s nehercami na 35. Je to príbeh jedného dňa, jedného nácka na Morave. No. A jeho psa a ľudí, ktorí tam žijú, sú to všetko neherci, čo bolo veľmi zaujímavé a bude ešte, pretože mi to začalo baviť tak, že neviem, či ešte veľmi bylo byť s hercami. Tak to bolo super. Takže ja pustím teraz niečo, čo pán Schwarz, ktorý je producent Cineart, vytvoril v rámci toho, jak sme točili. Chcem vám povedať, že vlastne na ten film prispel Slovenský filmový fond už, Český filmový fond. A myslím, že ešte hľadáme podporu Českej televízie, kto je niekto. A sme rokovaní so zahraničnými koproducentami na postprodukciu. Ja dobře, si to dobře chápu, tak je vlastne myslím, že tam potrebuje taký cash peníze, že vlastne částku, nebo tak třeba přibližně kolik? Tak jeden natáčací deň s hercami, stojí menej ako s hercami, takže ako a s takým štábom, ktorý by stále, neviem teraz, ale potrebujeme málo. Keď chcete, tak sa za mnou zastavte, vám to poviem, ja to nemôžem povedať na hlas, ale vám to poviem osobne, koľko potrebujeme, jo?